Pani, nesplachujte mi vecko vložku. Ja vám počujem, že vám to tam brzdí. Nesplachovať, na to máme koše. No ja vám ale z eura asi nemám vydať, bohužiaľ. Eurička, nemám chodí si rozmeniť túto do PNS-ky, bohužiaľ. Pani, ale tam ste už dlho, tu nie ste na rekreácii. Chodí si von, už to vám musí stačiť. Mladý pán a pisoári ste mi stlačili. Naspäť. Teda, mladý. Jarka, čo si ideš? Choď, ty máš zadarmo. Choď, hej, nech ti poslúži. Ahoj. Je mi to ľúto, mladý pán. Nie, tu máme len mydlo v sieťke na batérii a len utierak textilný. Tak si choďte po Hiltonov, keď potrebujete jednorázové mydla, strýkacie a papierové utierky. My sme eko. Nedá sa vám spláchnuť? Nevadí, to musíte tak pohojdať, to vám pôjde. Na dvakrát a no vidíte, už ide. No. Veľa vám je, 20 centov, veľa. A čo je to v dnešnej dobe? Však za to si ani rohlík nekúpim. Mladý pán, stop, zavretí sme dosť. Tak sa dostite, ja si mi stiež domov. 40, 80.